Tak tu je ten labák, čo mi s nami poradil, že tu predávajú tie lieky, čo ja presne potrebujem. Ja len dúfam, že nebudú zavretí, lebo ich naozaj potrebujem, a to súrne. Vyzerá to tak, že sú ešte otvorené. Moc veľa ich toho len robí. Dobrý večer, mohli ste prosím prísť do mojej kancelárie? Jasné. Sajte si prosím. Ja som si prišiel pre tie lieky, čo som si včera objednal. Máte ich, či? No áno, nejaká objednávka nám včera prišla. Ale... Na meno Gustav Arad. Gustav s dvojitým V na konci. Ďakujem. Vám to zapíšem. Áno, mám to tu. Nech sa vám páči. Ďakujem. A to... Čo sa vám to tam rozbilo? Á, to je možno nejaká kolegyňa. Oni sú také... Á, všetko im padá. Jasne, chápem, takéto dni poznám. Dobre, každopádne ďakujem za liek a pekný večer prajem. Dobrý. Čo to tam bolo? Čo to sakra? Máme problém.